Keď zabereš a hneď si vykopeš jamu a už sa piči. No a hlavne zveze ho tam určite do toho rigola a ujebe to ostro. 2,8 dízel. Tak možno je druhé svetlo rozjebať. Mal jedného, troška bol buchnutý a nemal prednú polos. 9,5 tisíca, ty kokos, jak nový, keď bol za pár hektárov. Ja hovorím, a čo keď neviem náhodou nejaké nátočil, všetko bolo síce bez vody, brnk, ale on to našiel všetko, vieš. A čo to je, počka v mechu, čo povíči, dýflerák a piče, neženem do piče, vieš. Ty vydal 17. Aaaaaaah! Nážek! Mário, púkaj na to! Je to prevráti to krátke. Ale on má havarínu, to išli na lyžovačku. Dobre, že ak netoč, keď stojí, na čo točíš?